Pýtali sa tejto manželky Berlusconiho, čo ona na tie jeho posledné extempore hovorí, a ona povedala, že to je chorý človek. Chorý človek, a potom to aj geriatri, ktorí sa k tomu vyjadri, potvrdili, že naozaj on má akutnú, trpí akutnou závislosťou na sexe. 72-ročný človek. Ja viem, že nemajú sa... A prečo iným... nie? Iným choroby nemajú závidieť, ale predsa len viem si predstaviť, že v 70-ke môže mať človek aj horšie choroby ako závislosť na sexe. Čo to úplne, pozri sa, jak sa smeje. Tebe je to smiešné, však to je úžasné. No to potešilo sa, nie? Koľky túžime takto ochorieť?